Niekedy sa robili kvety z papiera na ozdobu hrobov, teda vencov. Používala sa čečina a krepový papier. Pre starších sa používala farba tmavá, fialová a tmavo-modrá. A pre deti sa používali biele, ružové, svetlo-modré, prípadne ešte aj svetlúčka fialová. Na hroby sa dával veniec na podĺžke a na koniec sa dali takéto mašle ešte. No a kvety sa robili také rôzne druhy, také stačané, také krúcené. No potom boli švidríky, no potom boli to také pelechaté a to také špicaté robí kolegynka. No a keďže tie kvety boli z papiera, keď prišiel dážď, tak to zmoklo, tak potom už sa vynášli, aspoň u nás moja babka, že ich namačali, rozpustili sviečku a namačali ich do vosku. Keď už boli doma narobené kvety, čo sa robili skôr, išla sa do lesa na čečinu a z čečiny sa robili vence. Na kryžiky sa robili okrúhle, aby sa zavesili a na ten spodok, kde bol ten hrobík urobený, to už pred všetkými svätými sa všade upravovali, sme volali, že sa upravovali hroby a to bolo, podstata bola v tom, že už sa trava očistila, bulina, aby na vrchu bola hlina, lebo do tej hliny sa zapichovali sviečky ekologické. No a uvil sa veniec, takýto dva dlhé na obidve strany, alebo sa pokladla čečina. Pomedzi toto sa dali treba z pokrovky, alebo toto spomínané naše už popovo gače. A kvety. No na deti sme dávali svetlejšie a na dospelých, na starších ľudí už boli tmavo-modré a fialové. Napríklad takto dával si iba v jednej farbe, vo fialovej alebo v modrej, alebo sa mohli takto aj striedať, aby bolo kombinované, aby to bolo také troška pestrejšie a parádnejšie. Gazdine z takých lepších rodov a z takých mladších rodín dávali vecej a potom dávali menej. Kto jak mal, alebo jak stihali narobiť z toto kvitky.